ahojte, aj u vás vládne taká skvelá nálada ako medzi nami? To dúfam, pretože máte šancu si s nami precvičiť zadoček, bočné, predné stehná a svaly lítok, takže poďme na to. Pekne sa postavte na steper alebo na nejaký vyvýšený schodík, ak nemáte, cvičte podľa Janky a poďte s nami výpady do strán. Stiahni zadoček, podsaď pánu, stiahni brúško, vystri sa a začneme vpravo. Priprav sa a poď. Hop. A späť. Hop. A späť. Hop. Späť. Hop. Späť. Počkaj. A ideme na 3 dolu. A poď. 3, 2, 1 a vráť sa. 3, 2, 1 a v tempe poď. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Výborne. Ideme na lítko, pripravíme sa do strany, ukročíme, podrep a hore na špičku. Hop, hop, poď ešte, stiahni brúško, stiahni zadok a v tempe 8, 7, 6, 5, poď, páli, ešte 4, lítko cvičíš, 3, 2, 1 a vráť sa. Uvoľníme nohy. Pokračujeme trošku. Výborne, poďme vzad výpady, dobre? Ešte 4, 3 a poď. Ideš nohou dozadu. A zad, hore. Výborne, stehno cítiš, zadoček, hmotnosť je na celom chodidle, nepredkláňaj sa, stiahni brúško, stiahni zadok. A poď na 3 vzad. 3, 2, 1. Hop. 3, 2, 1. Ešte. 3, 2, 1. Posledný. 3, 2, 1. Ostaň vzadu. A 8. 7. Cítite to? 6. To je ono. 5. Poď ešte. 4. 3. A vzdychy 2. 1 a poď, vráť sa. A kráčaj. Výborne. Ideme na druhú nožičku. Pripravíš sa. Ešte 4. Stiahni brúško, podsaď pánu, vystri sa. A ideme výpad do strany. Poď s nami, poď. A výpad. A späť. A veľký výpad do strany. Výborne. Hmotnosť na obidvoch chodidlách. Späť. Ešte jedenkrát. To je ono. A ideme na 3 hmyty, poď. 3, 2, 1. 3, 2. Stiahni brúško. Rovný ste. To je ono. Ešte raz. A ideme v tempe hmyty. Poď, zaber. To je ono, makaj. Ešte 4, 3, 2. Ostaneme tu, vidí hore, hop. 8 pomaly. 7, hmotnosť na nohe, lítko pracuje. Ešte 4 v tempe, poď. 3, 2. To je ono, vráť sa, výborne. Wow, štípe, že? Cítime riadne, vy doma cvičíte? Cítite s nami? Makajte. Chcete mať pekné zadky a stehná? Výborne. Pokračuje stále ľavá noha. Poď pravou dozadu. A poď. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Rovný ste. Kolmo dolu sleduje. Nožička, poď. Hop. Výborne. Ideme na 3. A 3, 2, 1. 3, 2, 1. To je ono. Ešte poď. 3, 2, 1. Tak. A posledný. A vzadu, poď. A 8. 7. Makáš. Stehno cítiš. Zadok cítiš. Ešte 4. 3. 2. 1. Cítime to? Super. Makáme. Poďme za steper. Za steper. Začína pravá noha, výpady vpred, áno? Pripravme sa. 4, 3, 2 a poď. Vpred a
a vymeň nohu. A preď a vymeň. Poď. Vydržíme. Stiahni brúško. Poď ešte. 4. To je ono. Hop. Posledné. 2. Ešte. 1 a uvoľni. Kráčaj, výborne. Spravíme hmyty po 3. Priprav sa a poď pravá noha. Hop. A 3, 2, 1, vymeň. A 3, 2, výborne. Poď ešte. 4. A 3. A 2. Stiahni brúško. A 1. Ideme striedať po jednom. A poď. Striedaj v tempe. Hop. Striedaj. Poď. Ste na zadok makajú. Poď ešte. 4. 3. 2. A hmyty na 3. Poď. A. I like to move it. Poďme. Aj vy sa hýbte. A poď. Hop. Výborne. A ostaň hmyty, 1 noha. 8. 7. Ešte 4, 3, 2, vymeň! A poď! Finišujeme! To je ono! A kráčaj, položíme si záťaž. Výborne, Roman, to máme ľahšie, čo? Výborne, a vystrečujeme nohy. Super vám to išlo. Vyložíme pravú nohu na steper. A poď a prestrečuj sa. Výborne. A cez vyhrbenie sa vrátime späť a vymeň druhú nohu. Prestrečuj. Hop. Cítiš zadné stehno, priťahni špičku lítko a hore. Nádych. Výdych. Nádych. Dobre sme dostali zabrať a na budúce máme pre vás pripravenú pikošku. Takže vidíme sa. Čaute.